Julius Klein je celoživotne spätý so štátnou filharmóniou Košice, s mestom Košice a s celým východoslovenským regiónom. Výrazne prispel k jeho kultúrnemu rozvoju. Pôsobí aj v medzinárodných organizáciách a popri práci riaditeľa vykonáva viaceré umelecké i spoločensko-organizačné aktivity. Pedagogicky pôsobí na konzervatóriu v Košiciach. Je členom odborných porôd klarinetových súťaží doma i v zahraničí. Je to to, čo ma nabíja, čo mi dáva silu, čo mi dáva energiu aj v časoch, keď som z administratívnej práce pomerne alebo dosť vyťažený, dosť unavený. A zaujímavé v mojom prípade je aj to, že ja som časť svojho života prežil v orchestri štátnej filharmonie Košice ako hráč na prvý klarinet. Potom po zmene systému bol som vyhodený dohora robiť riaditeľa v štátnu filharmoniu Košice. Myslím si, že pán Boh a okolnosti mi dali toľko síl, aby som veľmi rýchle zmobilizoval seba, svoje sily, aby som mohol viesť štátnu filharmoniu Košice. Je pravda, z pódia, ako orchestrálny hráč, som vedel, aké publikum je, ako nám to funguje. Takže veľmi rýchle som prestavoval systém komunikácie s publikom a myslím si, že toto sa do určitej miery podarilo. Hudba je jeden vynikajúci medikament. Hudba, ako náhle vylieči dušu, vylieči aj to ostatné telesné. Ja som presvedčený, že je to médium, ktoré nás nabíja, ktoré nás robí pozitívnym a z ktorého vlastne žijeme. Žijeme nielen my osobne, ale žije celá spoločnosť. Kiež by hudba sa stala súčasťou väčšiny ľudí, aby ich nabíjala a dávala im energiu. Momentálna doba asi nie príliš praje umeniu, ale my, ktorí pracujeme s umením, nenecháme to takto. Ja si myslím, že prídu časy a už prišli aj časy, kedy ľudia začali vyhľadávať umenie. To znamená nielen hudobné umenie, s ktorým ja pracujem, ale takisto divadla, výstavy, výtvarné umenie. Takže jednoznačne, odkedy existuje ľudská spoločnosť, súčasťou tejto spoločnosti je umenie. Takže ja verím, že práve teraz, v tomto období, keď technika ide veľmi dopredu, že to umenie zostane nielen na tej svojej úrovni, ale bude oslovovať ľudí, bude oslovovať ich duše a ja myslím, že stane sa súčasťou minimálne väčšieho počtu, väčšieho percenta spoločnosti, ako je.